Upozornenie. Toto video bolo točené 1.1.2021 a nebol som v mojom rodnom meste, čiže sme ho nemohli dať na YouTube hneď. Viac informácií máte tu na obrazovke. Užite si video. Čiže čaute ľudia. Práve som sa dohral v snehu a je deň po Silvestri. Ja neviem. Ja som zaspal. Ja len dúfam, že niekto z mojej rodiny stihol dať ohňostroje, pretože ja neviem. A niekedy sa zabávam aj tak, že s mojím Martinom hráme guľovačku. Netrafil si, Martin, netrafil. Zase si netrafil, Martin, ty si krivý. Zase si netrafil, Martin. Ty nevieš hrať guľovačku. Au, ale teraz to bolelo. No tak sa stala menšia havária, no. Trošku som zhavaroval. Tak, idem si tu poobzerať. A tam je kozisko. Ako celkom veľká plocha, no. Tak sa poďme pokračovať. Uí! No. Wow, tu sú stopy. Poďme za nimi. Tie stopy vedú tu. Jak si kto si poď sem? Haló? Kuku. To bolo len sliepky. Áno, viem, že to nemohlo byť sliepky, ale prečo nie? Šťastný nový rok 2021 a veľa zdravia, šťastia.